Gimana dia? Toto bol? Čo? Išiel ty si dať. A bol? On si ty si bol. Nie, ráno pôjdem. My fucking... Teraz si čítala ten tretí stranu. Ten raz tu žitný moderátor. Havaroval. A zabil nejaké 5-ročné dieťa. Včera či dnes? Ale to je bolo jeho vina. Asi. Že to Môže byť, no. 150. Ty kokso. Že malý zomrel. A ja som videla na to, takže vlastne som nečítala, že čo sa stalo. Ja to bol moderátor. No mne to mama hovorila dneska. A to sa včera stalo, že? Neviem. Dneska ráno. Zavrel? Tak určite. Je 150. 150? Nezvládol rýchlosť, prešiel do proti smeru a zrazu druh. A ešte aj telefonoval? Moderátor je. On vás to spraví na Markízu. On je populárny, lebo on... Aj Let's Dance tancoval, tuším. Hej. A tam bolo potom, že nech zavolal skrúcanému, že i on má... Skrúcaný, to je zrazil staršiu. Ale zabil tiež, že? Že on vie, ako sa robí cúvať. Skrúcaný zrazil nejakú babku na prechode. No, všetko zle. Hej. OK. A nesedel, ne? Nesedel, dostal podmienku. A ten sedel, čo zrazil to tu, ten neviem. Alebo... Labuda zabil dve ženy. Ten tiež nesedel. Ten tiež asi nesedel. Dobre, tak. Ale jeden tam zrazil tiež, ale Kto? potom príliš toho nie som No. neviem čo. Ale to ide o teba, o tvoju psychiku, vieš, ak si ty... A teraz Však hej. babku, alebo decko, vieš, Ale no, detsko to je- 5 ročné, vieš. Okay. Hej, toto je horšie, no ale Labuda, čo zrazil, tak oni stáli na diaľnici proste, vieš. On ich nevidel. To nebola jeho chyba. On ich zabil, ale to nebola jeho chyba. Skrúcaný zabil babku na prechode, to bola jeho chyba. A ten detský samý. Teoreticky, hej. Kto by chcel vidieť pozerať na vraha? No, ale toto keby mohol stiliť si, bože, decko zabil, Ale vieš, ju nemôžeš dať do hlavných správ, rozumieš? Čo? Ne. To? nepáči. No, mimo ti to vysvetlí. Čo by si povedal, že ne? On 3 meter, 1 roku. Hlavou. Som nebol s hlavou. Ale myslím, čo tu buchajú spera? No mimo, povedz mi, čo si myslíš o momentálnej politickej situácii vo svete? Your English is fucking poor. To daj na YouTube, no? Ja ti dám na YouTube, to piči. Chceš YouTube? OK. Ne, ja neviem, OK, dá to sa. ticho. Peter, není zrovna tvoje ticho. Ale máma spí, neskoro.